môžeme tie obavy absolútne vylúčiť, lebo naozaj bol robený v minulých rokoch v rámci medzinárodnej konferencie požiarníkov test, kde sa postavil takýto domček, konštrukcia a zapálilo sa to. Malo to samozrejme aj okná, malo to steny, malo to strechu. Už po 5 minútach tam bolo 800-900 stupňov a po hodine horenia sa to zahasilo a išli sme si pozrieť v akom stave je dom. Konštrukcia domu po hodine horenia zostala že absolútne neporušená, že ani milimeter sa nepohla. A čo bolo pre nás že úplne šokujúce, ten dom bol z viacerých typov konštrukcií. Jedna konštrukcia boli sádrokartóny, druhá konštrukcia bola iný typ materiálu a jedna časť konštrukcií boli sádrovatníte-dosky Fermacell. A my sme zostali úplne šokovaní. Pri teplote viac ako 900 stupňov ten materiál zostal že úplne neporušený. Čiže on nie, že je nehodlavý, ale on odoláva ohňu obrovským teplotám